Вот это еще 4 дни, 4 дни про премьеру. Teraz sme robili zbiehačku, sa to bolo? Zbiehačku. Prvú časť sa tražíme ešte raz. Na peče. Oh. Pani tanečníci, dajte nám trošku voľno. Dobre, neposkakujte tu teraz. Zoltán tancuje. Teraz sme naozaj v NTCčku, tak bez. Ešte to vidíš zvukať. NTCčko. Či ti trčí na Tomas? Čo ti trčí? Na to pe. Mú to možné. Miss? Á, už sme u Miss. Slovensko. No, tak sme tu na NTCčku a to znamená Národný tenisný kurt. Tenisové centrum. Národné tenisné centrum. Národné tenisové centrum. Ok, dobre. Národné tenisové centrum. NTC je národné. To je to nové slovo, čo som sa naučil po Finlandanke. Na Slovensku, že sa kopá a sa pluje na seba. Tvoj Tomas. Tvoj. A ja neviem, o čom toto ide teraz. Tvoj je aj každý. Hey man, premiéra, boy band, nová scéna tu, dneska. Denis, Iggy, Joko, Adam, Marek. Come on!